Tom Holland, celým menom Thomas Stanley Holland, sa narodil 1. júna 1996 v Londýne, Spojené kráľovstvo. Je synom fotografky Nicole Elizabeth Hollandovej a komika Dominika Hollanda. Má 3 mladších bratov, dvojčatá Harryho a Sama, ktorí boli teda narodení v roku 1999, a Patrika, ktorý sa narodil v roku 2004. Už od detstva prejavoval záujem o tanec a herectvo. Navštevoval Nifty Feet Dance School, čo je vlastne teda tanečná škola, kde sa teda venoval hip-hopovému tancu. Jeho talent si všimla choreografka Line Page, čo viedlo k jeho účinkovaniu práve v muzikále Billy Elliot na West End, kde strávil hlavnú úlohu. Tom Holland and I play Billy in Billy Elliot the Musical. V roku 2012 debutoval vo filme The Impossible, kde získal veľa ocenení a teda uznaní práve aj od tých kritikov za svoj úžasný výkon. Najväčšiu slávu mu však priniesla úloha Petra Parkera, Spidermana v Marvel Cinematic Universe, kde práve debutoval vo filme Kapitán Amerika Občianska vojna v roku 2016. Za svoj úžasný výkon práve získal v roku 2017 ocenenie BAFTA v kategórii vychádzajúca hviezda. Zaujímavosťou je, že Holland bol v detstve diagnostikovaný s dyslexiou, čo však neodradilo od dosiahnutia úspechu v hereckej kariére. Čo sa týka kontroverzií, Holland práve je známy svojou úprimnosťou a občasným nejakým prezrácaním detailov práve o tých filmoch, ktorý on účinkoval. To sa niekedy berie ako spoiler, ale ako incident, pretože on prezrádza veci, ktoré ešte nie sú momentálne najavo, čo vlastne ešte není teda oficiálne vydaný ten film, a on už o ňom povie, že aha, tam som hral a niečo také sa tam práve bude diať. Napriek tomu je aj tak vnímaný ako veľmi profesionálny a talentovaný herec aj napriek svojmu dosť nízkemu veku, 28 rokov má teraz. V roku 2023 čelil kritike za kontroverznú scénu seriály The Crowded Room, ktorá vyvolala práve diskusie na tom internete. No a v osobnom živote je od roku 2001 vo vzťahu práve s herečkou Zendayou, ktorá bola práve aj jeho priateľka práve v tom Spider-Manovi, keď hral teda úlohu Petra Parkera, takže aj tam bola jeho priateľka, ale teraz momentálne je to naozaj realita. No a s ňou sa zoznámil počas teda natáčania Spider-Mana, no a nedávno sa objavili aj správy o tom, že čoskoro možno budú zasnúbení. Zendaya bola videná s výrazným diamantovým prstenom. No a napriek svojej sláve si Holland udržiava súkromný a priateľský prístup, čo z neho robí veľmi obľúbenú osobnosť medzi fanúšikmi aj kolegami. No ale teraz si poďme povedať práve ten problém. Teraz si povieme, respektíve čo narúšalo jeho kariéru. Prečo by nebol taký úspešný, keby s týmto neprestal? Naozaj, že mu takmer hrozilo koniec kariéry aj napriek svojmu mladému veku. Povieme si o tom. Jedná sa jedine o jedno veľmi významné kľúčové slovo, a to je alkohol. Tom bol práve že veľký alkoholik, a to naozaj že veľký a mal veľký problém práve prestať s alkoholom. Jedného dňa, konkrétne to bolo v decembri 2023, si povedal, že aspoň celý január prestane piť alkohol. No ale neskôr z jedného mesiaca sa stali 2, čo prestal teda piť. A potom si povedal, že ja ešte musím vydržať práve do svojich narodenín, potom prípadne si niečo trošku vypijem. Tom sa veľmi prekonal, pretože naozaj odtedy, teda od toho 1. januára, naozaj ani raz nemal naozaj alkohol. Možno niekedy si dal to naozaj na nejaké narodeniny, ale to sa už práve nikde neuvádza, to každý človek si niekedy možno dá na nejakú slávnosť, ale inak nie. Momentálne je už teda niekoľko rokov čistý s tou alkoholou a on tvrdí, že je veľmi rád, že prestal, a zlepšil mu to veľmi spánkový režim, práve lepšie zvláda situácii, a dokonca aj jeho mama, ktorá bola alkoholička, prestáva piť, alebo teda pije fakt minimálne už množstvo, alebo prestala, ale to už tiež nie je uvádzané, ale tak keď si človek dá trošku, tak tomu zase neuškodí, ale malo by sa čo najmenej teda piť alkohol. No a Tom predtým uviedol, že keď ešte pil alkohol, tak si myslel, že mu to lepšie pomáha práve na tie stresové situácie. A čo sa týka abstinenčných príznakov, práve keď prestával piť, tak prvé tie jeho mesiace boli extrémny problém, pretože bolo to pre neho niečo neopísateľné, to bolo pre neho taká ako keby nutnosť proste chcieť piť, že to sa u neho nedalo opísať. Práve to spomenul aj v jednom podcaste on Purpose with Jay Shetty pre BBC. I was drinking a lot, and I've always been able to drink a lot, and I decided to just give up for January. I just wanted to do dry January, and all I could think about was having a drink, and I was still really struggling. I felt like I couldn't be social. I felt like I couldn't go to the pub and have a lime soda. I couldn't go out for dinner. I was really struggling.
and I started to really worry that maybe I had an alcohol problem. So I decided that I would wait until my birthday, which is June 1st. I said to myself, if I can do 6 months without alcohol, then I can prove to myself that I don't have a problem. And by the time I had got to June 1st, I was the happiest I've ever been in my life. I could sleep better, I could handle problems better, I felt healthier, I felt fitter. Budem teraz citovať, čo on povedal. Cítil som sa, že neviem sa socializovať. Cítil som, že nemôžem ísť ani do hostinca dať si nejakú sodu s citrónom. Nemohol som ísť von na večeru. Naozaj som s tým extrémne zápasil. Začal som sa naozaj báť, že som na alkohole veľmi závislý. To už je koniec citovania. Teraz je podľa mňa Tom veľmi šťastný a je rád, že prestal s alkoholom, teda aspoň ja si myslím, aj on to teda uvádzal, pretože naozaj mu to veľmi pomáha. On vlastne okrem tých stresových situácií, on aj pochádzal z nejakej tej časti, kde veľmi ostatní ako pili alkohol, takže v podstate v tej časti, kde pili, tak on akoby nemal motiváciu alebo vzor, prečo prestať. Preto stále a stále pil a tomu teda škodilo aj jeho kariére a preto sa rozhodol dať tomu rázny koniec, čo teda naozaj veľmi dobré a to sa mu naozaj cení, že také niečo vôbec dokázal, hej, že prestať s alkoholom, keď bol tak veľmi závislý. No a teraz momentálne vytvoril nové pivo, ale nealkoholické pod názvom Bero. A podľa mňa Tom si naozaj zaslúži rešpekt, že to prekonal, že si teda nepokazil kariéru, lebo podľa mňa by mu to extrémne hrozilo, lebo pokazil by si tým kariéru. Dobre, ja ďakujem za to, že ste pozerali toto videjko až do konca, dajte odber, like, vidíme sa pri ďalšom videjku, na ďalšom zase niečo takto možno zhrniem, alebo niečo urobím iný content, uvidíme ešte. Takže dávajte odbery, budem rád za každé zdieľanie, komentár a vidíme sa zase pri ďalšom videjku, takže čaute, ahojte.